Na treťom mieste Pavel Ondruh, na druhom mieste Branislav Alman a na treťom mieste Radim Machala. A teraz Trnavčania pozor. Strieborná medaila pretekár TKC Populár Trnava Martin Papala. Blahoželáme. A fanfári pre víťaza v kategórii juniorov. Martin Hipš, klub horských cyklistov Žilina.
Ešte pretekár CKHB Brezno Tomáš Vrbovský. Na druhom mieste pretekár bike klubu Nové Mesto Peter Drábi. Pre víťaza pretekára MTB Vrútky Filipa Čilíka. Come on!
Držíte? Dobrý, Pavle. Dobrý je to. Dobré je to. Jedou všichni, tak slezeme asi dolů.